Kostol Svätej rodiny stojí na mieste, pri ktorom svätý otec Ján Pavol II na poslednej ceste na Slovensko zanechal pre všetkých veriacich aj svoje posolstvo. Nikdy sa nehambite za evanjelium. Výrok charizmatického svätého otca Jána Pavla II. V Petržalskej farnosti zo 14. septembra 2003 tak navždy zostane historickým odkazom pre budúce generácie. Nebýva častým zvykom, aby priestory chrámu navštívil biskup. Slávnostná svätá omša, ktorú celebroval bratislavský pomocný biskup a generálny vikár monsignor Jozef Haľko, vytvorila otváraciu atmosféru požehnania zaujímavého diela moravskej výtvarníčky Aleny Cikovej. Monsignor Jozef Haľko vo svojej homílii okrem iného povedal: Pozeral som sa na obrázky krížovej cesty. Napriek tomu, že je to krížová cesta, cesta bolesti, cesta utrpenia, cesta smrti a zmrtvých vstania, pretože paradoxne smrť nesená s láskou, zomieranie nesené s láskou je zmrtvých vstanie, že na týchto obrazoch je napriek tomu veľa svetlých farieb. A to je naozaj veľmi symbolické a naozaj veľmi výrečné. V cirkevných priestoroch duchovného centra kostola Svätej rodiny je od 29. októbra 2014 natrvalo inštalovaná krížová cesta moravskej výtvarničky Aleny Cikovej. S myšlienkou na umiestnenie umeleckého diela prišla autorka spolu s podnikateľom inžinierom Františkom Klepetkom, ktorý nezištne dlhodobému a náročnému projektu pomohol. Milovaní, je to milosť, keď niekto pre svoje svedomie pred Bohom znáša bolesti a nespravodlivo trpí. Lebo aká je to sláva, keď znášate údery po tvári za to, že hrešíte. Ale ak dobre robíte a predsa znášate utrpenia, je to milosť pred Bohom. Veď na to ste povolaní. Lebo aj Kristus trpel za vás a zanechal vám príklad, aby ste kráčali v jeho šľapajách. Slávnostné posvetenie trvalej výstavy krížovej cesty maliarky Aleny Cikovej vykonal monsignor Jozef Haľko, bratislavský pomocný biskup a generálny vikár. Všecko, co člověk vytvoří, nejenom já si myslím, že se s tím loučí těžko, protože to považuje za svoje dítě tak trochu. Takže smutno mi bude, ale na druhou stranu jsem moc ráda, že to bude někde, kde to bude dávat tu lásku, tu naději, co jsem chtěla. A pokud se to lidem bude líbit, co jiného by si umělec měl přát, to je úžasný. Že jsem moc ráda za tohle. Keď inžinier František Klepetko, ktorý zase stal tak pozadí celej akcie a ktorý aj ekonomicky pomohol, aby sa tá krížová cesta mohla tu natrvalo dať, tak skutočne dnes vidíme, že aj tá krížová cesta nebude tu len akoby nejaký taký doplnok, ale skutočne taký duchovný klenot. Myslím, že každé to nové umenie alebo cítenie nás obohacuje, lebo myslím, že každý obraz otvára oko pre tých druhých ľudí, ako vnímajú krížovú cestu. A vieme, že kríž nemá len to posledné miesto, je súčasť nášho života, ale skrze neho vlastne ideme aj my k svetlu, k Ježišovi aj vzkrieseniu. V roku 7 bolestnej Panny Márie, ktorý prežívame, sa mi javí byť veľmi príhodné, že sme požehnali práve krížovú cestu, ktorá je koncipovaná takým spôsobom, že každé zastavenie má zakodované v sebe aj tvár Panny Márie, čo je znakom toho, že ona ako matka sprevádzala svojho syna na celej tej krížovej ceste, hoci nefiguruje explicitne vo všetkých zastaveniach, ale ona ako matka svojho syna samozrejme zo všetkých tých osôb, ktoré tam boli, sprevádzala najúžšie, s najväčšou empatiou a s najväčším súcitom, ktorého je schopná len matka voči svojim deťom. Výtvarná umelkyňa Alena Ciková sa narodila v Novom Meste na Morave a s maľovaním začala už v detstve. Jej prvé obrazy mohli milovníci umenia vidieť už v roku 1990. Tvorba maliarky je bohatá, o čom svedčia aj jej mnohé výstavy doma i v zahraničí. Tak ja som už 90-ročná bratislavčanka a veľmi
sa tu dobre cítim, lebo takú peknú výstavu som ešte nevidela. Doteraz. Možno, že do tej 100 ešte raz.